Čaute, tu je Schmidt TV a vítajte môjho ďalšieho videa na hru Minecraft. No, som si zmenil meno na Schmidt TV. Neviem, lebo konská salsa už bolo také dlhšie, tak. A ideme hrať minihru Skywars, takže môžeme začať. Tak. No prosím, je taká dobrá mapa. No, to je blbá mapa. Je tu takto? Už tu sme. Koľky sú tu ľudia? Raz, dva, tri, štyria tu vyzerali byť, takže hop. Už tam je jeden. Tam ďalší. Takže ešte jeden, takže to asi počkáme, to nie až tak dlho. Takže za 10 sekúnd už máme, už tu si sú, myslím, hej sú. Poď. No, tak. Ideme, poď. Čožky, také veci. A, taký buk. Ok, je meč. Tak, takže kopeme. Tak to bude. Aha, vykopeme. Už kde sú oni? Čo tam mali? Také železné brnko. Ale som tam mal diameč. Bolo lepšie. A šípy. Vyhodíme už takého z ostrova. To. Šmejda. O nie, tamtého. No. Dobre, ja natáčam. Dobre, ja som tu. Zase tam to taščuje. Padni. Padni. Všetkými šípmi. Tak. Bude to taká tajná čestka? Tak nie. Môžeme sa dostať do stredu. Môžeme to skúsiť. Kam ideš? Chlapče. On sa odpojil. To je banko. Takže ideme tam. Dobre. Taká voda. Ideme hore. Hore. Čo mám tento, neviem kde. Nie, traja sme. Traja. Tam je. Asi nezastaví vodu. Ne? Tam sú dvaja. Nechcel by som. Dobre, spadol. Je tam ten. Hore. Yes! A dobre, vyhral som. Tak dobre, idem ďalšie. Yes. Ideme. Zima. To je dobrá mapa, to je strašne dobrá. Takže je tu nové lobby. To je gameteam.cz. To je super mapa. Ty vole. Tam je niečo dalo, to nie je tam napäť sa dostať. Golden apple, dobre. Au, to čo bolo? To bolo čo? Serem na to. Au. Ok, ideme si ešte raz. Vidí. Nevadí. Ideme. Kde som? Tam je diamant. Tam je taký týpanek. Dobre, začíname. A
tam skočím rýchlo do stredu, pokúsim sa. Ešte vyrobím potom stromček. Hej, stromček. Dobre, rýchlo. Dobre. Takto. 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 Strom. Vyrob to. To mal asi takto ohnivú kuľu, myslím. Neviem, sa na to drevo. Tam čo je. A toho odpalkujeme. Mám to. Potom nechám tak. Pokúsim sa, prosím. Poď. Ale to už potom. Teraz sem. Ešte, že tu som prišiel. Takto. Čo nemám? Tu si dám. Ryti, treba kameň. Au, to čo bolo? Serám na to. Ryti, nevadí. A sa pozriem, koľko nahrávam. 6 minút. Dobre. OK. Potom ešte vám chcem ukázať ten spawn. Zase sa tá mapa. To čo bolo? Neviem, čo to je vlastne. No, začína to. Ale tá blbosť, že tam je toto podlažstvo. Voda. Čiže lava. No, začíname. No a zase toto isté, aha, to je toto isté. Čo všetko je. Ono. Ale nie, to nie je toto isté. Ja som mal mať lúk, ale nemám lúk. Crafting. Tak. Spíš sem kopať to dia. Kašlem na to. Au. Čo je? Rýchlo, sa dostať do stredu. Rýchlo. Yep. Yes. Yes. Jau. Dobre, som dole. Yes. Au. Yes, dobre. Poď. Yes, vyhral som. Yes. Taká mapa, peklo. Pekne to je až, no. Toto je pekná mapa. Tu máme aj domček. Tam je hrad. To je aká pekná mapa. Pôjdeme do hradu. Už 6 tu hrajú, to je ťažšie už. To je studnie aj Česko, nie? Ale pôjdem do hradu, to je napríklad tam. Začíname. Do Riti, tak to sa odpojil môj taký cigán. Davaj. Máška. To je skrytá šeska. Yes. Dobre, luk. Drevený meč mi na nič. Rozbito. Nemám sekiru? Nemám. Tu, dobre. Tu je sekira. Myslím, tu mám tam tak pokoj akorát.
Také zemiaky. Zemiačky. No, zbyť toto trívko a ideme ľahnuť. Dúfam, že ma nikto nezabí. Za chvíľku idem na oslavu. Takže toto je asi posledné. Už tam je takto v rade. Si robíš srandu. Ideme tam, ideme tam. Dobre, poď. Ideme. Dobre, nikto nič. Matej. Jeden skapal. Hej, mír. Dobre, mír, proste. Zabijem to. Poď, skap. Skop. Skill. Dobre, výborné. Dobre, ten godu. Paučinky, to si poberieme. Hop, dobre. Nič. Čo je to? Kam je? Ja. Okej. Kde bol? Prasiatko. Tam je. Na hrade. Hore. Hej! Au! To je cigán! To je cigán. Zadu. Že to už čítam. Doriti. Dobre, ešte jedno a vypíname. Pentečka, to musíme rýchlo tam prichádzať. Dobre, no to urobíme rýchlu smrť. Možno, keď prežijeme. Keď skapeme... neviem, či to vytarám. To môže byť taká... Dobre, veci. Proskrečeme krom. Prosím, meč to budeme. Prosím, meč. Aspoň drevený. Ak som chcel železný. Riti! A zase drevený. Takto. Ideme? A Doriti, to je chyták. Taký chyták. Tuto. Dobre. Tak, díky, že ste si pozreli toto video. Dúfam, že dáte like a ideme sa u ďalšieho videa. Čaute.